Tragická nehoda na D2. Spolujazdec z dodávky neprežila, vodiča ratoval vrtuľník, narazil do nákladiaka. Na miesto lásky peklo, ženu partner väznil doma a keď sa jej s nožom vyhrážal zabitím, urobila všetko, aby prežila. Vodič Jaguára utekal pred ohňom, auto sa dokonca po požiari priškvarilo na cestu. Sviatočný večer. Odolali času, ale vandalovi nie. Na cintoríne zničil 200-ročné lipy. Spôsob, ako to urobil, vás prekvapí. Vítajte pri sledovaní Krimi. Začíname tragickou nehodou na D2 pri hraničnom priechode. Vodič dodávky narazil do kamióna. Jeho spolujazdec neprežil a šoféra ratoval vrtuľník. Diaľnicu neskôr uzavrela ďalšia nehoda troch nákladiakov. Podľa svedkov mala byť v ranných hodinách pri hraničnom priechode zhustená premávka. Kamióny sa posúvali pomaly a to si zrejme nevšimol 20-ročný vodič dodávky. Narazil do kamióna a kabína zostala úplne zdemolovaná. Tam by okolo náš polanžot. Tak on pomaly jeho a on do neho zezadu spál. Vodič bol v kabíne zakliesnený a hasiči ho museli vyslobodzovať. Jeho 42-ročný spolujazdec neprežil. Na pomoc zraneným sme vyslali pozemných aj leteckých záchranárov, že aj jednému mužovi už pomoc nedokázali. Ťažkým zraneniam podľahol na mieste. A nepodarilo sa im. Koľko oživovali asi to chce? Viac a pol hodiny. Pol hodinu? Aká vrtuľník? Vrtuľník tady bijú. Posádka leteckých záchranárov si priamo na mieste prevzala do svojej starostlivosti 20-ročného vodiča z Ukrajiny. Ten bol po ošetrení preložený na palubu a s podozrením na zlomeniny oboch dolných končatín a poraneným bruchom v stabilizovanom stave prevezený do univerzitnej nemocnice na Bratislavskej Kramáre. Vodič kamióna, do ktorého vrazila dodávka, pochádzal zo zahraničia a z celej situácie bol nešťastný. Našťastie sa mu nič nestalo. Podľa prvotných informácií dostal vodič dodávky mikrospánok a narazil do pred ním idúceho kamiónu. Presné príčiny sú však predmetom policajného vyšetrovania. Diaľnicu pre nehodu uzavreli a zaisťovali tu všetky potrebné stopy. Skalický vyšetrovateľ si udalosť na mieste prevzal a vo veci začal trestné stíhanie pre prečin usmrtenia. Na miesto tragickej zrážky bol privolaný aj znalec odboru cestná doprava. Situáciu skomplikovala aj ďalšia nehoda, tentoraz troch kamiónov. K zrážke došlo krátko po 10. hodine, asi kilometer od prvej nehody. Pod nešťastie sa zrejme podpísala nepozornosť jedného z kamionistov. Podľa všetko si nevšimol, že pred sebou má už odstavené ďalšie nákladné vozidla, ktoré boli v kolóne a jednoducho narazil do nich. Aj tu zasahovali všetky záchranné zložky. Jedného z kamionistov museli ratovať záchranári. Po prijazde na miesto zásahu záchranári ošetrili muža s úrazom hrudníka a transportovali ho do nemocnice. Úsek bol po nehode neprejazný, tvorili sa rozsiahle kolóny, policajti odkláňali dopravu cez skuty. Diaľnica D2 v smere od Kutov na Českú republiku je úplne zastavená. Z dôvodu dokumentovania, ako aj odstraňovania následkov tejto dopravnej nehody, bola diaľnica uzavretá. Doprava na D2 bola obmedzená až do večerných hodín. Michail Grežďo a Ľubica Cimová, Televízia JOJ. Horskí záchranári z Vysokých Tatier pomáhali poľským kolegom pri pátraní po 22-ročnom Bielorusovi. Vybral sa z morského oka na Rysy. Mladého turistu hľadali od skorého rána z vrtuľníka letky ministerstva vnútra, ale aj priamo v Mengusovskej a ťažkej doline za pomoci dronov a psov. Krátko pred poludním prišla z Poľska smutná správa. Nezvestného našli na poľskej strane, žiaľ mŕtvého. Mladej mamičke zo Zemplína sa bývalý partner a otec jej dieťaťa postaralo peklo. Kým pre neho prokurátor navrhuje väzbu, žena sa rozhodla prehovoriť o zverstvách, ktoré prežila. Upozorňujeme, že nasledujúca reportáž nie je vhodná pre maloletých divákov. Z policajného vyšetrovania vyplýva, že muž na svoju bývalú priateľku striehol pred bytom. Počkal, kým vyjde von a potom ju násilím vtiahol naspäť dnu. Pre matku ich spoločnej céry sa v tom momente začalo peklo. Policajti muža vinia zo znásilnenia aj zo sexuálneho násilia. Keď sa jej s nožom v ruke vyhrážal zabitím, urobila všetko, aby prežila. Tým sa to ale neskončilo. Ženu v jej vlastnom byte podľa jej slov doslova uväznil. Mala som zapaskované ústa, ruky za chrbatom a nohy. Bola som pod posteľou, veľma do úložného priestoru. Posteľ zaťažil.
nočnými stolíkmi, bicyklom, kadejaký nábytok nahádzal na posteľ, aby som sa z toho vlastne nemohla dostať. Muž vzal žene 2000 eur a odišiel z bytu s tým, že keď sa vráti, tak ju zabije. Zviazaná žena sa z úložného priestoru postele zo všetkých síl snažila dostať. Tam je všetko od krvi vo vnútri. Zatlačila som na madrac pomedzi rošty a vtedy jeden kus nábytku spadol na zem. Od krvi som bola celá, som utekala holá, bosá, úplne holá. Ešte som mala ústa prelepené páskou a som išla do susedov búchať. Susedia privolali políciu, muža sa nájsť nedarilo, vyhlásili po ňom pátranie a on sa napokon prihlásil sám. Kontaktoval nás jeho kamarát s tým, že neverí, že by bol obvinený schopný takéhoto konania. V prípade dokázania viny môže za mrežami skončiť až na 15 rokov. Čo vás k tomu viedlo? Obvinený bol sudcom pre prípravné konanie okresného súdu Humenné za tie do väzby na základe dôvodnej obavy, že by mohol pokračovať v trestnej činnosti. Že opustia potom, čo on ma fakt akože chcel zabiť. Ja som to v jeho očiach videla, on nebol na 100% rozhodnutý, ale na 200%. On by to urobil, fakt by to urobil. Ja toho človeka poznám, ako žila, som s ním, mám z dieťa. Jana Tohotová, Televízia JOJ. Traja tínedžeri sa zranili pri nehode, ktorá sa stala nedaleko Banskej Štiavnice. Auto, ktoré šoféroval 18-ročný mladík, narazilo do stromu. Najhoršie dopadol 16-ročný spolujazdec, po ktorého letel záchranársky vrtuľník. V havarovanom aute sedela trojica tínedžerov. Po ťažkej nehode a náraze do stromu, ale začiatok prázdnin strávia v nemocnici. Šoférom bol iba 18-ročný chlapec. Vodičský preukaz dlho nemal a zrejme precenil svoje sily. Havarovali nedaleko Banskej Belej, kde všetci traja kamaráti aj bývajú. Nehoda sa stala zrejme, keď sa vracali domov. Príčinou nárazu bolo pravdepodobne nevenovanie sa plne vedeniu vozidla a nesledovanie situácie v cestnej premávke. Vodičovi a jeho 16 a 17-ročným kamarátom pomáhali z havarovaného auta hasiči z Banskej Štiavnice. V dôsledku dopravnej nehody došlo k zraneniu troch osôb. Príslušníci vyslobodili zranené osoby z havarovaného automobilu a zabezpečili vozidlo proti vzniku požiaru. Vodič mal povrchové zranenia, kamaráti ale dopadli podstatne horšie. Podľa záchranárov išlo o zranenia chrbtice, panvy či zlomeniny ruky. K dopravnej nehode leteli aj leteckí záchranári z Banskej Bystrice. Ich pomoc potreboval najmladší z účastníkov nehody. Lekár bol priamo k dopravnej nehode vysadený palubným navijakom. Na mieste si prevzal do svojej starostlivosti 16-ročného pacienta s poraneniami viacerých častí tela. Po ošetrení bol prevezený k vrtuľníku, preložený na palubu a v stabilizovanom stave s politraumou letecky prevezený do detskej fakultnej nemocnice v Banskej Bystrici. Podľa polície u vodiča dýchovou skúškou alkohol zistený nebol. Čo ale bolo presnou príčinou nehody, budú vyšetrovať. Zo stredného Slovenska Katarína Kováčiková, Televízia JOJ. Na výjazde z diaľnice pri Košiciach bolo včera podvečer poriadne horúco. Premávku obmedzil horiaci Jaguar. Auto zhorelo dotla, na cestu sa dokonca priškvarilo. Plamene si všimol sám vodič Jaguara, ktorý auto odstavil pri výjazde na diaľnicu. Našťastie stihol pred plameňmi utiecť. Podľa informácií Televízie JOJ mal mladý vodič pozorovať oheň v strednej časti auta a tak ho odstavil a rýchlo vystúpil. Boli sme privolaní k požiaru automobilu, presná príčina je v štádiu riešenia. Podľa informácií z miesta nehody sa plamene rozšírili od výfuku, od ktorého sa chytil kufor a celé auto. Požiaru vozidla značky Jaguar došlo podľa zistených informácií z dôvodu technickej poruchy na vozidle. K zraneniu žiadnej osoby nedošlo. Výjazd na diaľnicu smerom na Michalovce bol na približne hodinu úplne uzavretý. Až do doby, kým príslušníci hasičského a záchranného zboru požiar uhasili a následne miesto požiaru vyčistili, bol tento úsek diaľnice políciou uzavretý a v oboch smeroch neprejazdný. Z Košíc, Viktoria Adamečková, Televízia JOJ. Škodu za 20 000 eur urobil neznámy páchateľ na cintoríne v Prievidzi v mestskej časti Necpali. Do líp, ktoré tam rástli stovky rokov, navrtal diery a do nich naliala neznámu látku. Stromy tak vyschli. Tu je diera navrtaná a je napustená nejakou látkou. To isté je, tu je diera. Všetko to ide na ten koreň. Toto je výsledok vyčíňania neznámeho vandala. Obyvatelia si všimli, že lipy sú bezlistovej kvetov a vysychajú. Neznámy páchateľ zničil na cintoríne 9 majestátnych stromov. Toto má 100%, že to má 200 rokov. Boli to veľmi staré stromy od 88 cm až po 330 s obvodom kmeňa. Výhodnota je naozaj vysoká, pohybuje sa až okolo 20 000 eur. Sú to stromy, ktoré skutočne tu rástli, možno povedať už aj nejaké to storočie. A je mi veľmi ľúto, že
že skutočne tí ľudia nemajú ohľad už fakt pred ničím. To je akože katastrofa. Ja by som to v živote neurobila. Ja skôr zasadím strom, ako by som niekde navrtala a dávala nejaké chemické látky, aby sa zničil. Osobne si myslím, že je to šialenstvo, pretože si takto ničiť vôbec okolie vlastné a prírodu je nezodpovedné. Mesto sa o lípy pravidelne staralo, opilovalo konáre a čistilo okolie. Nikto preto nechápe, komu mohli stromy prekážať. Budeme to riešiť tak, že podáme trestné oznámenie na neznámeho páchateľa a bude to musieť riešiť environmentálna polícia tak, aby sme zabránili do budúcnosti takémuto nešťastnému riešeniu. Mestu nezostáva nič iné, iba lípy vypíliť. Ten už uteká na ten kríž rovno. To bude Sodom a Gomora v Nespolu. Samozrejme tým, že stromy sú poškodené, ohrozujú teda okolie svoje, budeme ich nútení spíliť a teda nad zhodnotením dreva ešte uvažujeme. Z Prievidze Pavol Čertík, televízia JOJ. Pánovi Marošovi robia malé potraviny veľké starosti. Ani nie tak jeho obchod ako obyvatelia nedalekej osady. Už niekoľkokrát sa k nemu vlámali. Zákon je na nich prikrátky, zlodejmi sú totiž aj deti. A v krimi ešte budeme hovoriť o ohľaduplnosti za volantom, ktorou však viacerí z nás porušujú zákon. O čo ide, dozviete sa o chvíľu. Sledujte nás. Pán Maroš prevzal od februára prevádzku malých potravín asi kilometer za obcou Hnúšťa. Zákazníkov veľa nie je, musí sa teda obracať. V okolí býva iba asi 200 ľudí. Na blízku je však osada a práve jej obyvatelia mu robia problémy. Prevádzkár malej predajne už začína strácať trpezlivosť. Do potravín sa mu opäť niekto vlámal. Páchateľ vošiel dovnútra cez rozbité okno. Pravdepodobne dospelá osoba, nie len dieťa. Nepomohlo ani to, že na okne je bezpečnostné sklo, ktoré by malo vydržať silnejší úder. Zlodeji použili starý železný popolník. Prvú krádež, druhú krádež, čo nám urobili, to vydržalo, lebo tu boli aj stopy po topánkach. Že skúšali to ako vykopnúť. Čiže nie prvýkrát tu boli zlodeji? Nie. V priebehu dvoch mesiacov je to tretia krádež. Kým v dvoch prípadoch poškodili nielen okno a dvere, ale z obchodu si odniesli aj tovar, tentokrát obišli na prázdno. Prevádzkár totiž zainvestoval do kamery a alarmu. Sa dostal sem vlastne do kancelárie a potom, jak prešiel do skladíka, tak začal ten alarm. Zrejme tento prenikavý zvuk ich vystrašil a ušli. Policajtom sa prvé dve vlamačky podarilo objasniť. Páchateľmi sú obyvatelia neďalekej osady. Jeden je už vo väzení, sú však medzi nimi aj neplnoletí chlapci, ktorí sa bez hanby naďalej ukazujú v obchode. Hanbia sa? Nie, vôbec sa smejú. Smejú sa, čo nám urobíte? Takže sme takí zúfali. Prevádzkar si myslí, že zlodeji z posledného prípadu bývajú v tejto lokalite. Keď sme medzi komunitu zašli, nikto nič nevedel. Pán Maroš ale verí, že ide o posledný takýto prípad. Aj teraz ho táto neželaná návšteva bude stať zbytočných 200 eur, keďže budova nie je poistená. Hnúšte, Edita Hutková, televízia JOJ. Kukláči a policajti z Malaciek zadržali 42-ročného muža. Začiatkom júna sa mal v obci závod vlámať do domu miestneho podnikateľa. Ukradol mu trezor, ale peniaze v ňom neboli. Zlodej si zrejme myslel, že v trezore budú peniaze, keďže ide o podnikateľa, ktorý má v obci vlastniť viacero prevádzok. No našiel tam zbranie. Konkrétne 5 poľovných zbraní, a to malokalibrovku, 2 guľovnice a brokovnice. Pár hodín po krádeži ich dal pred miestne pohostinstvo. Prázdny trezor policajti našli o asi 15 kilometrov ďalej, a to v potoku v obci Kúty. Malackí policajti v spolupráci s kuklačmi pri policajnej akcii trezor zadržali 42-ročného Mariána a jeho priateľku. Zároveň zaistili dlhú guľovú strelnú zbraň, zelenú sušinu, finančnú hotovosť, ako aj rôzne veci pochádzajúce z trestnej činnosti. Zadržaný muž začal spolupracovať. Vyšetrovateľ ho obvinil z prečinu porušovania domovej slobody v súbehu s prečinom krádeže. Silvia Mračnová, televízia JOJ. Ohľaduplní vodiči idúci po hlavnej ceste vo Veľkej Lomnici porušujú zákon a brzdia premávku, tvrdí to bývalý dopravný policajt. Spomínaní vodiči totiž púšťajú autá z bočnej cesty, ktoré stoja priamo na železničnom priecestí. A to je proti pravidlám. Križovatka so železničným priecestím vo Veľkej Lomnici patrí pod Tatrami medzi najkritickejšie dopravné úzly. Zlý výhľad z bočnej cesty od Tatier núti výjsť vodičov na koľajisko a dostať sa na hlavnú je niekedy vabank so životom.
Vodiči vychádzajúci z bočnej cesty sa tak nieraz musia spoľahnúť na ohľaduplnosť a tolerantnosť vodičov na hlavnej, ktorí ich pustia. Tých ohľaduplných je stále viac a viac. To sa ale nepáči dlhoročnému bývalému dopravnému policajtovi. Má na to jednoznačný názor. Bezdôvodne zastaviť a stáť, keď je na hlavnej ceste a nemá prekážku, to je porušovanie pravidel cestnej prevávky. Podľa Františka Galika zákon hovorí jasne, vodič z bočnej cesty musí dať prednosť autu idúcemu po hlavnej, nie naopak. A niekto si tu vytvára nejaké svoje pravidielka, že zastane na hlavnej ceste. Ohľaduplnosť je na mieste iba v momente, keď je vodič vychádzajúci z bočnej cesty na kolejisku už priamom ohrození a závory sa zatvárajú. Potom tí vodiči na hlavnej ceste by ho radšili pustiť, lebo môže do neho naraziť vlak. Inak podľa Františka Galika ohľaduplnosť brzdí premávku medzi Popradom a Kežmarkom. Dopravný konzultant to ale vidí úplne inak. Aj keď sa to niekomu nepáči, ale treba byť trpezlivý, tolerantný, treba vychádzať v ústrety vodičom, ktorí vychádzajú z tej bočnej ulice, ktorí prechádzajú tým nebezpečným priecestím. Aj starostu obce, ktorý denne prechádza touto križovatkou niekoľkokrát, teší fakt, že vodiči idúci po hlavnej sú tolerantnejší a ohľaduplnejší. No a pripomína, že tento kritický úzol sa bude rekonštruovať. Už je vydané územné rozhodnutie. A momentálne nositeľ toho projektu, to znamená Slovenská správa ciest, pracuje na projektovej dokumentácii pre stavebné povolenie. Takže minimálne dovtedy, kým nepríde k stavebným zmenám a úpravám premávky, určite odporúčam trpezlivosť a tým, ktorí sa to nepáči, odkazujem, že pozor, môžete sa dostať do tej situácie aj vy. Nemožno ospravedlniť predsa porušovanie zákona, veď to je priestupok. To by som vám mohol vycitovať zákon, že bezdôvodne nemôže zastaviť na ceste a stáť. Aj na tomto príklade tých tolerantných vodičov a ústretových vodičov je vidieť, že niekedy tá tolerantnosť, ohľaduplnosť a ústretovosť je možno viac než vykonávací predpis a vyhláška. Z Veľkej Lomnice Zuzana Pojedincová, Televízia JOJ. Nepovažujú ich za zradcov ani zbabelcov. Európska únia nevyhostí mužov z Ukrajiny, ktorí vstúpili do Schengenu nelegálne. Naďalej totiž budú platiť podmienky ako na začiatku ruskej invázie. Každý Ukrajinec tak bude mať v krajinách únie na rok zabezpečenú zdravotnú starostlivosť. Každý Ukrajinec, ktorý vstúpi na územie Európskej únie, je považovaný za osobu, ktorá uteká pred vojnovým konfliktom. Aj branci, ktorí hranicu prekračujú nezákonne. V týchto dňoch sa na Slovensko snažili dostať aj traja muži, ktorí k hraniciam smerovali peši. Európska únia však nemieni zaviesť žiadne obmedzenia pre vstup z Ukrajiny, ani pre mužov branného veku. Osobitne pre Ukrajincov sme zriadili možnosti do jedného roka mať prístup k zdravotnému sociálnemu poisteniu, aby sa mohli realizovať, aby mali nárok na zdravotné dávky. Aj naďalej všetci ľudia z Ukrajiny, ktorí pricestujú do ktorejkoľvek členskej krajiny, majú dočasnú ochranu a dokonca v prvých dňoch vypuknutia vojny nepotrebovali ani cestovné pasy. Na vycestovanie z Ukrajiny stačil akýkoľvek doklad, občiansky preukaz, respektíve rodný list. Počas stanného práva Ukrajinci, ktorí sú v brannom veku, nemôžu cestovať do zahraničia. Tých, ktorí sa tam dostanú, ale žiadna krajina nevyhostí. Na strane európskych inštitúcií sa nejakým spôsobom nediskriminujú ľudia, ktorí vchádzajú na územie členských štátov únie a všetci majú rovnaký prístup k humanitárnej pomoci. Je tu však aj opačná strana mince. Ukrajinské bezpečnostné zložky neustále zatýkajú organizované skupiny, ktoré falšujú pasy a prevážajú brancov cez tzv. Zelenú hranicu. Naposledy boli medzi zadržanými v Zakarpatskej oblasti aj dvaja muži, ktorí sa vydávali za dobrovoľníkov, ktorí zabezpečujú humanitárnu pomoc. Katarína Kleknerová, Televízia JOJ. Členovia mestskej hliadky riešili kuriózny prípad. Na kamerových záberoch videli tvár podpaľača, ale nevedeli, kto to je. Keďže išlo o malého chlapca, obišli všetky základné školy v meste. Členom mestskej hliadky sa podarilo zistiť, kto podpalil túto parapetu. Varila som zhodu okolnosti večeru džem. Išla som sa pozrieť von. Oheň slahal tak asi do metra. A ešte šťastie teda, že nezhoril celý dom. Poškodená má na rodinnom dome nainštalovanú bezpečnostnú kameru. Na týchto záberoch je vidno, kto to urobil.
Pani nám dala kamerové záznamy, z ktorého sme opoznali maloletého chlapca. Keďže nevedeli, ako sa volá a kde býva, rozhodli sa to riešiť dosť pracne, ale úspešne. Navštívili sme všetky školy, základnú školu v Šaštíne, v Stražoch a takisto aj špeciálnu školu, kde sme vlastne vylučovacou metódou zistili a opoznali páchateľa. Jednalo sa o maloletého chlapca. Ako sme sa neskôr dozvedeli, pritom nebol sám. A smutné na tento celém je všetko to, že prítomnosti neobila jeho matka. Členovia mestskej hliadky po vypátraní páchateľa prípad odovzdali príslušníkom štátnej polície. Po vykonaní potrebných úkonov policajti vec prekvalifikovali na priestupok na úseku ochrany pred požiarmi. Z uvedeného dôvodu prípad odstúpili na okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Senici. Od hasičov zo Senice sme dostali písomné stanovisko, v ktorom uviedli, že ku požiaru neboli privolaní žiadni hasiči. Škodu majiteľka vyčíslila na 250 eur. Vzhľadom na to, že páchateľom bol maloletý chlapec, ktorý nemal 15 rokov, podľa zákona o priestupkoch vec odložili. To zhorelo, tam bola tabulka, prosím, pekne nalepená, kde bola napísané, aby ľudia necikali, neopírali sa nám o novú fasádu. Z mesta Šaštín stráže Ruslana Kurilcová, televízia JOJ. Prilba na ceste znamená, že motorkár potrebuje pomoc. Sezóna je v plnom prúde a nehôd, pri ktorých zomru alebo sa vážne zrania motocyklisti, pribúda. Policajti upozorňujú, že proti porušovaniu predpisov budú zasahovať tvrdo a nekompromisne. Na to, kým svoje dvojkolosové tátoše vyberú z garáži, sa tešia celú zimu. Vášnivým milovníkom motoriek je aj Juraj Vavrík, profesionálny hasič zo Žiliny. Láska k motorkám väčšinou začína v detstve, ešte pri bicyklovaní alebo pri tých lahúčkých strojoch, ako my sme začínali na nejakých pionieroch. Sú aj takí, čo na staré kolena vlastne si našli krásu tej motorky. Kto to nezažil, nevie. U nás v rodine bol tomu vždycky blízky vzťah. Aj starší brat jazdil na motorke, otec. Takže ako si postupne to prišlo a človek pričuchol od malička k tomu. A odsedy sa tomu venujem a proste milujem motorku a všetko s tým spojené. Hovorí Marian Večerík, dlhé roky pracuje na dopravnej polícii. To, čo vraj na cestách šoférom chýba, je vzájomný rešpekt. Motorka je o mnoho dynamickejšia, dokáže o mnoho lepšie zrýchliť. Je dôležité, aby sa títo vodiči na ceste rešpektovali. Nehôd s účasťou motocyklov pribúda. Juraj ako profesionálny hasič pomáhal zraneným motorkárom už nieraz. Nepríjemné je to v tom, že neviem, toto môže byť jeden z nás, mám plno priateľov po celom Slovensku. Motorkárska sezóna je v plnom prúde. Na cestách tak bude viac policajtov, aj na motorkách. Niektorí si milia tú komunikáciu s závodnou dráhou, takýmto odporúčam, aby si radšej zaplatili nejaké jazdy na okruhu a tam vyskúšali svoje schopnosti. Určite to nie je vhodné, aby na komunikáciách si robili preteky a takýmto spôsobom ohrozovali seba a ostatných účastníkov cestnej premávky. Kontroly zintenzívnia. Budeme na to vykonávať kontrolu, dohľad policajtami aj za využitia našich služobných motorkárov. Cyklo. Budeme sa venovať práve týmto miestam, kde sa oni stretávajú, horské priechody. Nebaví ma rýchla jazda, radšej sa, ako sa povie, kochám, preveziem sa, keď je pekné počasie a spoznám nové krásy Slovenska a zahraničia. Andrea Miková, televízia JOJ.